Ahojte, milí študenti. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta slovies. Slovesá delíme na plnovýznamové. Majú sami o sebe význam. Napríklad čítam alebo plávam, a neplnovýznamové. Potrebujú pomoc, aby dávali zmysel. Napríklad som, bol, bude. Vety ako ja som samé o sebe nemajú zmysel. Však? Ďalej tu máme zvratné slovesá. Obsahujú zvratné zámeno. Sa, si. Napríklad umýjem sa, učím sa. Nezvratné slovesá. Tie zvratné zámeno nepotrebujú. Napríklad čítam, idem. Každé sloveso vyjadruje osobu. Kto dej vykonáva. Prvé osoba, ja, my. Druhá osoba, ty, vy. Tretí osoba, on, oni. Číslo jednotné, ja čítam, alebo množné, my čítame. Slovesá majú 3 časy. Minulý, písal som, prítomný, píšem, budúci, budem písať. Spôsob určuje, ako sa dej vykonáva. Oznamovací spôsob, píšem. Rozkazovací spôsob, píš. Podmieňovací spôsob, písal by som. Nezabudnite dať like a odber, ak chcete viac takýchto videí. Vidíme sa na budúce. Ahojte.